Príprava tímov Mestského hokejového klubu Mládeže Skalica sa dostáva do poslednej fázy. Tréneri doľaďujú súpisky v rámci možností, ktoré majú, a všetko testujú v prípravných zápasoch. Počas uplynulých dní ich bolo niekoľko. Siedmaci prehrali z Hoba Bratislava 1-5 a osmaci remizovali 2-2. Šiestaci po veľmi dobrom výkone, najmä v tretej tretine, ktorú vyhrali 2-0, remizovali z Hoba Bratislava 4-4. Piataci vyhrali po prestrelke 7-6. Tréner však poznamenal, že keby využili šance, skore mohlo byť ešte krajšie. Ďalej sú tu tri výhry. Dorastenci porazili Trnavu 2-1, deviataci vyhrali najprv s Trnavou 13-1 a potom z Hoba Bratislava 4-3. V útorok 23. augusta bolo v akcii niekoľko našich tímov. Juniori v Zlíne vyhrali po samostatných nájazdoch 2-1. Dorastenci doma Zlínu podľahli 2-4, ale podľa trénerov podali veľmi dobrý výkon. Skaličania hrali aj v Ružinove. Šiestaci totálne nezvládli poslednú tretinu, ktorú prehrali 0-5 a celkovo 1-8. Piataci si viedli o Poznanie lepšie, ale tiež prvýkrát prehrali 2-4. Ako po zápase povedal tréner, zatiaľ chlapci nepremieňajú šance, ktoré si vytvárajú, a v prípade piatakov to stálo víťazstvo. Musíme dúfať, že si tieto góly nechávajú na súťaž.